Dobrý deň, nachádzame sa práve v časti El Helal, kde je tá lekáreň, z ktorej sme s Filipom točili video v zime. A mnohí ste sa pýtali teda, kde sa presne táto lekáreň nachádza, pretože je to inak presne v budove New Da Vinci hotelu, ale není to žiaden veľký komplex rezidenčný, takže ako vidíte, je to tu naozaj z ulice. Takže hoci kto sa môže prísť, je to verejne dostupné. Táto lekáreň tu vybrala som preto, lebo sem chodím najčastejšie. Máme to kúšťok z nášho domu, takže aj preto, aby som nemusela chodiť autom. Samozrejme, väčšinu tých produktov nájdete aj v iných lekárniach alebo v iných supermarketoch a podobne po celej Hurgade a možno aj po celom Egypte, ale je tu naozaj parádny výber, hoci je to maličká lekáreň a hlavne je tu veľmi príjemný pán lekárnik, ktorý naozaj nikoho nechce nejakým spôsobom ošidiť a nedáva nejakú tú extrémnu prírážku. Hoci samozrejme, že tie ceny už od toho posledného videa vzrastli, pretože Egypt, ako aj všade inde na svete, je krajinou, kde sa zdražuje, takže už možno to nebude také veľmi priaznivé, ale stále je to ešte za veľmi dobré ceny, takže ak budete sem chcieť prísť, tak určite si tu nakúpite a ten odkaz na to video, ktoré sme točili s Filipom naposledy, tak nájdete v komentároch. Nachádzame sa práve v lekárni, kde nájdete veľmi veľa rôznych produktov, ale dnes sa zameriame na oleje. Majú tu viacero olejov, nájdete ich samozrejme nielen v týchto lekárniach, ale aj niekde inde po celom Egypte, lebo tých prírodných, veľmi dobrých, kvalitných olejov je tu naozaj veľa. Dokonca niektoré sú aj v supermarketoch, ale samozrejme vždycky je lepšie to kúpiť aj v tej lekárni, hoci možno si trošku zaplatíte, ale tá kvalita je super. Ako vidíte, nebudete si mať ani šancu vybrať, takže som vám tu dala takých pár, ktoré mám odskúšané a ktoré používam. Veľmi rada mám napríklad tento sladký mandlový olej. Používam ho normálne na tvár, namiesto takého hutnejšieho krému na noc a naozaj mám pocit, že ako sľubuje, že zvlhčuje tú pokožku, že ju vyživuje a že trošku bojuje aj proti vráskam, takže odporúčam, myslím, že funguje. Potom toto je také niečo, čoho sa možno budú niektorí báť. Je to snake oil, čiže olej ako keby hadí, ale je to super pomôcka na vlasy, na končeky, na výživu vlasov, takže po okúpaní a umytí vlasov si to môžete dať a myslím, že vlasy vám za to poďakujú. Potom napríklad avokádový olej, to je také zvláštne, že avokádo, tak ten je zase veľmi dobrý tiež na zvlhčovanie pokožky, ale takisto si ho môžete dať po spálení, lebo pomáha na regeneráciu a takisto bojuje proti starnutiu, takže pre nás baví a nielen baví, určite fajn. No a potom, ako vidíte, je tu ešte napríklad zázvorový olej, ktorý je úžasným aj masážnym olejom, ale takisto bojuje proti starnutiu. V podstate mám pocit, že okrem tých, ktoré sú vyslovene na vlasy, tak všetko bojuje proti starnutiu. A to zase je to, čo my chceme. Takže to je fajn, ale takisto tu máte aj také klasickejšie oleje k dostaniu, čiže olivový, videla som kokonut. Toto sú také viac menej, aj toto je vlastne kokosový, to sú oleje, ktoré sú také viac flexibilné, dajú sa použiť či na telo, či na tvár, či na vlasy, takže sú skôr také, že vyživujú tú pokožku, ale tým, že to je olej, to platí pri všetkých olejoch, tak pozor na to, ak máte mastnú pleť, tak najmä pokiaľ ide o pokožku tváre, tak môžete mať taký mastný film a nebude vám to možno všetkým príjemné, takže potom je možno lepšie, ak vám to nezapasuje na pleť tváre, použiť to na telo alebo naozaj na končeky vlasov, takže rozhodne nevyhadzujte, ale využite každú kvapku, ako len budete vedieť. A vím, že to ještě měli olej z aloe a tam ještě mají, nebo už došel? Áno, je to aj z aloe. Ten jsem si kupoval minulá. Áno. Aloe vera je známy aj ako záchrana presne po spálení pokožky, na upokojenie, na podráždenia, takže áno, to je super vecička, keď
a v Egypte sa to stáva často, zabudnete na krem na opaľovanie, alebo máte pocit, že veď som iba na slnku chvíľočku, ale naozaj je to tu silné slnko, či v lete, či v zime a treba mať niečo ako ochranu pokožky a keď na to zabudnete, tak SOS může být i tento olej. Jo, mohli bychom stručně říct ceny? Já myslím, že to olej jsem kupoval nějak za 200, 300. Můžeme se opýtať. And this price is about this around 200 or... Takže hovorí pán lekárnik, že okolo tých 200 poundov, ono tie balenia sú... No to tu Egyptene v podstate nikdy nepíš, a nie, 125 našla som. Takže nie všade sú napísané totižto gramáže, tuto to nie je v Európskej únii, že by ste o všetkom našli, kde sú alergény, koľko má čoho, ale áno, tieto sú 125 a vidíte, že aj v závislosti od oleja sú balené buď v priesvitnej fľaštičke alebo v takom tmavšom skle, ktoré chráni. Takže tam u všetkých myslím platí, že nad 30 stupňov by nemali byť vystavované, takže ak ich máte, tak dať ich na také tmavšie a chladnejšie miesto, nech sa vám nepokazia. A ten seed oil tam vzadu? Áno, seed, toto je asi tento black seed oil. Tak to je vlastne úplne stejný áno, áno. balení. Áno, tie sú tu asi najviac používané alebo slávne oleje z Egypta. Takový olej na všechno. To je taký olej na všetko. Ak má dobrú kvalitu, tak sa dá užívať aj vnútorne, čiže na lyžičku denne, na posilnenie imunity, ale naozaj odporúča sa na všetko. Takže keď sa s tým natrete a ak je dobrý, aj si z neho cucnete, tak budete zdraví a pekní. Teraz ma Filip načapal, ako tu pozerám, takéto malé parfémiky. Ja viem, sú to samozrejme fejky, stojí to doslova skoro že 0 korún, lebo výjdu na ani nie 1 euro, čo je teda tých 30 poundov. Ale majú parádnu výdrž. Gramáž, alebo teda objem je 25 ml, čo tiež není zase úplne málo. A sú úplne parádne do kabelky, pretože tá veľkosť je naozaj maličká a veľmi skladná. A to, čo vám ešte prezradím, tak to je to, že keď prídete do hociakej parfumerie drahšie v Egypte, tak už iba za tie flakóny si oni vypýtajú veľké peniaze a to ešte tam nedajú tú tekutinu. A my sme vlastne s mužom objavili, že práve tieto maličké majú odšrobovateľné vlastne tieto vrchy. Čiže keď miniete túto malú fľaštičku, tak si tam v podstate môžete prestriekať alebo preliať parfum, aký len vy chcete a budete mať tento obal, dá sa povedať, zadarmo, lebo naozaj myslím, že v tých parfumeriách tie obaly stoja oveľa viac ako celé toto aj s tou vôňou. Takže už aj keby sa vám tá vôňa nepáčila, tak v podstate môžete vyliať a využiť to ako parádny flakón na voňavky, ktoré máte drahšie doma. No a toto majú, asi to budete vidieť po celom Egypte také niečo. To sú aj pánske, aj dámske, sú to kvázi napodobeniny, niektoré viac šťastné, niektoré menej, teda no šťastné. Všetkých sú krásne voňajúce a krásne držia. Ale teda nie vždy tá kópia je verná tomu originálu, ale nič na tom, aj tak tá vonia na každom inak. Takže keď takéto niečo v egyptských lekárniach uvidíte, tak popozerajte sa, spýtajte sa na cenu a možno sa vám zapáči a možno tu nájdete aj niečo, čo vás osloví a budete sem preto chodiť. Jo, říkala si, že jakoby cena je nic, a kolik to je to nic? Skoro nič, no. Ja som to už spomenula, je to okolo 1 euro. Môžeme sa spýtať, Malish, and this price is how much? I forget, around 25, áno, takže dokonca menej ako 1 euro alebo menej ako $1, čiže 25 egyptských libier, tak to je naozaj že nič. Už iba tá hodnota tej fľaštičky je určite vyššia. Takže naozaj taká malá vecička, ktorá sa vám môže niekedy zísť. Ale do kabelky paráda a odporúčam. Tak ho taky vezmu. Jasné, ber.